Verím, že kolegovia poslanci podporia tento návrh a týmto spôsobom sa celý poslanecký zbor dištancuje od neúctivého správania pani poslankyne Renátovej, čím sa zároveň ospravedlníme všetkým Košičanom. Parkovné aj v Monaku je lacnejšie ako na Slovensku. A to sú iné príjmy. Náš občan má 500 € a z toho 10 má zaplatiť za parkovné. Nemá 3000 €. Čiže vyzývam poslancov mesta, aby zrušili všeobecné záväzné nariadenie a vytvorili nové v súčinnosti s občanmi. Či chcete, aby poslanci vyhovali petícii a schválili zrušenie parkovacích zón 1 až 10? Právne názory, ktoré sme mali my, hovorili o tom, že pokiaľ chceli predkladatelia petície, aby jej výsledkom bolo zrušenie existujúcich rezidentských zón, mali to tam jasne vyznačiť, buď dátumom, alebo slovným spojením, ktoré by hovorilo, že ten, kto zahlasuje, je proti tomu, aby boli rezidentské zóny v našom meste. Čo sme boli nesvedkami, je v podstate vražda demokracie v priamom prenose. Zvíťazila arogancia moci a názor občana nebol vypočutý. Do písmena, prepáčte za výraz, poslanci mestského zastupiteľstva Košice si vytreli zadok názorom občana. Je to možné považovať viac menej za ukončené a snáď to napomôže občanom, aby sa aktívnejšie zúčastnili nasledujúcich volieb.